Dobrý deň, priatelia, chcel by som vám predstaviť nové termoprádlo od značky Giant Fishing a je to Thermal Set Deluxe. To, že je to set, znamená, že v balení nájdete vrch a spodok nohavice. Vyrába sa v krásnej hraškovo-zelenej farbe, prešívané čiernymi niťami a na koncoch nájdete elastické čierne lémy, ktoré zabránia tomu, aby pri obliekaní sa vám nejak vysúvali rukávy, spodok robil problémy a to. Na nohaviciach nájdete skvelú čiernu elastickú gumu, ktorá obťahne vaše boky a to termoprádlo bude na vás skvele sedieť a perfektne sa nosiť. O veľmi príjemný pocit z nosenia sa postará vlastne 40% podiel bavlny a 60% podiel polyesteru. Čiže keď si ho dáte na seba, tak sa cítite ako v perínke, keď vás mama hojdala za mladá v hojdačke. Proste je to úplne skvelý pocit pri oblečení tohto termoprádla. Zips, ktorý nájdete tu v tejto hornej časti, je z vnútornej strany krásne prekrytý, takže vás nič nehryzie a to nosenie je o to pohodlnejšie. Viete si tým regulovať teplotu tela. Golier vzadu je vyvýšený, takže vy máte krytú vašu šiju a takisto termoprádlo je robený ten strih, aby spodok bol dlhší, aby vám prekrylo jak kríže, alebo keď sa zakašete pod nohavice, aby to tam proste bolo všetko v tepľučku a v poriadku a vy ste neboli po rybách chorí. Za mňa, priatelia, ďalší skvelý produkt od firmy Giant Fishing, s ktorým budete úplne spokojní, a keďže sa blížia chladné mesiace a mrazivé noci, určite jeho výhody a pohodlnosť oceníte. Toto je nový Thermal Set Deluxe od značky Giant Fishing. Priatelia, nech sa vám darí a nech ste zdraví. Ahoj.